Áno, toto je tá očakávaná adventurová novinka od CF Mota. 800 MT s prívlastkom X. A už aj turista dokáže rozpoznať, že X nie je v tomto prípade iba dizajnová nálepka. Na našom ihrisku postupne spoznávam 220 kg mašinu s 23 cm zdvihmi a plne nastaviteľným odpružením vpredu a aj vzadu. Bol som si pred chvíľou natankovať doplna a ozaj zmestí sa tam toho dosť. No a už sme hore, dobre, už netreba viac. Čiže 20,3 litra som tam našúpal a dojazd bol 35 km. Tak kľudne počítajte s Matejom, ale tých 22 litrov udávaných výrobcom sedí a asi aj 450 km dojazd. A takýto povrch MT X tiež miluje. Hoci na predku cítim hmotnosť aj napriek nízkemu ťažisku nádrží. A ešte si budem musieť spojku páčky trošku poladiť. Opa, zdochlo mi to. Ale presne keď pôjdete do Rumúnska, budú nejaké takéto vývrtky, tak si to budete užívať na 800 aj vtedy, ak nie ste pretekár. A dokonca si už aj turista môže veľmi intuitívne odhupnúť predok ponad jamu. A pekne sa to zdvihne, aj s plnými nádržami. Podvozok sa drží statočne, iba centrálny stojan trošku znižuje svetlú výšku. A občas klepne. No teraz som trepol o zem. Ono asi tým centrálnym stojanom zvyknem trepnúť o zem. Ono toto nie je cesta, to je skôr enduro alebo motokrosová trať. Je tu veľa nerovností a teraz keď to capne dole, tak vidíte, že ten stojan sa odchýlil a udrel o zem v takomto prípade. Ale čo ma ešte viac zaujalo, pri tých opätovných zdvihnutiach kolesá ostali na zemi. Kompres, ale hlavne odskok si môžete nastaviť a ladiť po chuti. A z pozície turistu ma zaujíma, ako sa bude s MTX-kom schádzať dole strmým kopcom na sypkom podklade. A to klesanie je veľké po týchto schodoch, no a tu keby bolo vypínateľné to predné ABS, tak možno by to bolo lepšie, ale nie som asi na takej hrane. Ak si myslíte, že ja sedím, no ja nesedím, len ja mám kratučké nohy. Tá zastavba motorky je pomerne veľká, pozrite, ja vám to ukážem, hej. A keď sa vám dozadu, tak sa skoro dotýkam sedadla, ale s tým nízkym ťažiskom, stabilitka, jedna radosť, pozri. Teraz keď som si na tú pomalú jazdu trochu zmäkčil predok, bolo to podstatne lepšie, už som si aj zvykol, inak je to o zvyku. Vozte sa dlhšie, aby ste si vytvorili názor a potom spoznáte rozdiely aj oproti MT Explorer. Ale sedlo je užšie ako na MT, tam je také cestovné a mne sa také až tak nepáči. No takto, ideme najskôr tieto také viac na istotu veci, aspoň dúfam. Ale tak, niečo by sme tu vymysleli. Dobre. Za mňa akože jazda zručnosti fajn. No a teraz pozrite, skúsim výjsť hore tie schody. Je tam hodne trávy, tak to skúsime na tú trakciu dať. Pridupnem a zase pridupnem a zase. Toto je motorka! Prvýkrát som sa tu trápil a teraz to bola nádhera. To bola nádhera. Wow, teším sa s nej. A každým kilometrom v teréne je to lepšie. Keď sa pilot zlepší, tá motorka ide nádherne. Ale ten pocit nádherne príde až po chvíli, keď si turista s MTX-kom pojazdí. A dokonca som si hopol zámerne na predok, čo to spraví, a potom som zase skúsil také, že na zadok, a takto som si to celkom vychutnal. Ale toto sa mi ľudia aj stalo párkrát, že ten plyn som so spojkou neúplne zosúladil. Je to taký signifikantný znak CF Moto 800 MTX. Keď som mal MTčku na test, tak som si ju chválil, že to je presne to cestné, trošku prejde po štrku. Tak toto naplní môj level umenia jazdenia v teréne, vrchovateľ vlastne ho preplní. Čiže vie to uspokojiť veľkých pilotov. Dá sa s tým rásť, trošku mi tu smrdí benzín, tie nádrže sú asi veľké a keď to takto tam šliapka.
No čo dodať? Zase je to jedna z motoriek, ktorá vie prevyšovať jazdca. A prosím vás, nezúfajte, že to má 21 vpredu, vy cestiaci. Lebo toto vie jazdiť aj po ceste a v teréne. Ako je to pecka, musel som si trošku zvyknúť, trošku to dať mäkšie, lebo spočiatku som bol, že aké to je, no ale ako sa ukázalo, v pilotovi bola chyba. A ako ukázali videá na internete, aj ďaleko lepších pilotov dokáže MTX-ko v teréne uspokojiť. Lebo pozrite, celkom funguje. Ideme sa lahodne vznášať ponad terén. Vyťahneme podvozok do hornej úvrate, robí to bez klepnutia. Potom ho stlačíme na dolnú úvrať, využijem 230 mm. A teraz sa očkom sústreďte na to, ako pekne zafunguje na nerovnostiach pri nadýchnutí. Čím dlhšie v teréne jazdím, tým si viac na toto kladivo zvykám a uznávam, že MTX je na adventure dobre urobené a uspokojí aj náročnejších pilotov. A napokon, motorka, ktorú vidíte, má takmer všetko, čo adventúrová bublina na internete požaduje. 21 vpredu, 18 vzadu, zdvihnutý blatník vpredu, veľké nádrže na spodku, obľachované, plne nastaviteľný podvozok a vypletané kolesá. Lenže žijeme v časoch, keď sa bubliny ostro polarizujú a razom sa vo virtuálnom priestore dočítate, že s 21 vpredu nemôžete prísť medzi adventúrových asfalťákov. S veľkou mierou rizika som sa infiltroval do svorky cestovateľov s menšími prednými kolesami. A nielen tak hocikde na diaľnici, ale na šturci plnom zákrut a záplat. A výsledok? Nuž bulvár by napísal: šok. Zatočil do zákruty na šturci aj s 21. A ostal tam aj potom, keď asfaltová svorka odišla. Chápem, úplne mi neprináleží, aby som po krátkom čase motorkárčenia priťahoval veci za vlasy, ale iba som vám chcel povedať, že nemusíte mať obavu. Aj s MT-čkou, ktorá je ladená teréne, sa preveziete v zákrutách na šturci, aj keď už ani šturec nie je, čo býval. Toto už nie je šturec. Toto je hadie údolie, lebo tých hadíkov je tu hodne. Ale aj napriek tomu, že sú tu záplaty tohto typu a teraz v teple trošku na nich šmíka, a napriek tomu, že mám vpredu 21 koleso, normálne sa preveziem a zdá sa mi, že MTX-ko sa pekne uloží do zákruty. Možno nie tak presvedčivo ako 900 GSA, ale to je ťažko rozoznávať. Skôr mám pocit, že je tu veľmi pekne vyladený plyn. Zdalo sa mi, ale bolo to v lani, mal som iné skúsenosti, že na tej 800 MT-čke bol motor taký agresívnejší. Či tam bol iný prevod? Alebo to ja inak cítim po roku. Skrátka, v ťažšom MT Explorer mi prišiel motor ušklbaný a tu je rovnakých 91 koní a 85 Nm lahodne napasovaných. A potešila aj cena 10 149 €, najmä v porovnaní s Explorer. Aj v X-kovom MT-čku je v sérii tlmič riadenia, tempomat a quickshifter, ktorý je občas dobré vypnúť. Keď mi Avia odovzdával motorku, tak mal vypnutý quickshifter a ono je pravda, že ten quickshifter, keď idete na nízke otáčky a hlavne v teréne, tak je taký idem, neidem, ale tu ako náhle vyjdem do vyšších otáčok, bum, tak to radí. Skrátka, sú situácie, kedy netreba špičkou nohy obchendovať okolo radiacej páčky. Buď tam idem radiť, alebo si tú nohu oddialim. Čo je pre mňa z pozície turistu dôležité? X-ko nie je len nálepka, nie je to len imidžový prívlastok, ale za písmenkom, ktoré sa stalo symbolom adventure, nájdete reálne riešenia a prvky, ktoré mu otvárajú dvere pre použitie v ťažšom teréne. Dokonca aj vo veľmi ťažkom. Ak to porovnám s MT-čkom Explorer,
tak to, čo MTX-ko stráca na ceste, je podstatne menšia časť, akú získava na šotolinových cestách v blate a v teréne. A zároveň je to také ťažké kladivo, ktoré si zaslúži tvrdšie zaobchádzanie. A po hadení sa na šturci si priblížme ešte pár detailov. Nielen na 800, ale aj 800 MTX-ku musím pochváliť postoj. Výborne sa tu stojí, viem si to takto prichytiť, to sedadlo je v takej celkom dobrej polohe, že ma to netlačí do kolien. A či už stojíte takto, a takto zrychľujete a takto brzdíte, alebo používate tento postoj, tak je to fajn. A ak nezabudnem dať lakte hore, tak tiež sa to dobre drží. Ale čo mi ako prvé udrelo nie do oka, ale do nohy, tak je pozícia brzdovej páčky, zadnej brzdy, že aj keď stojím, tak ju mám na dosah. Je sklápateľná, ale navyše je dobre chránená za krytom nádrží. Tento je hliníkovo-duralový, skrátka ľahký, ale kovový. Za ním je nádrž, ktorá nám dáva v takomto usporiadaní po oboch stranách nízke ťažisko. Trošku to v teréne cítiť v tom, že keď je plná, tak cítite benzín, ale hlavne je tu vysoký dojazd a máte dobre chránené nohy pred vodou. A dokonca, keď som v chladnom počasí jazdil, tak sa mi zdalo pocitovo, že fakt mi na špičky nôh nebola taká zima. Ak náhodou vám príde ovládanie spojky trošku tvrdé, že musíte vynaložiť jedným prstom veľkú silu, tak toto by sa mohlo dať prepákovať. No a poďme k páčkam. Toto je tá brzdová na prednú. Je výborne tvarovaná. Aj v rukaviciach mi to takto fungovalo. Hlavne takto ľahko nastavím výšku a to si urobím vždy, keď stojím. A ja som si tu našiel taký dobrý pomer, keď to držím aj takto týmto fakerským spôsobom, tak paráda. Výstražné smerovky sú po ruke. Toto štartovacie tlačidlo je parádne, ale kolega Maroš na 400 padol a už to v podstate akože aj vytiahol, neodlomil, ale je to také, že keby to bolo plné, že sa to nezachytí za niečo, tak by to bolo možno lepšie, keď padáte rukavicou. Spätné zrkadlá, aj takéto sa dajú dať. Mne tieto neprekážali a hlavne dobre som v nich videl. Dokonca takto som vždy pozeral, ale aj ten kufor je vzadu parádny. Neviem, či je to pre vás dôležité, ale pre mňa určite, aby bol kufor zatvárateľný aj v nezamknutej polohe. Nemám rád také kufre, ktoré musia byť ešte aj kľúčom zamknuté, aby boli zavreté. Bežne jazdím, nepotrebujem ho zamykať, potrebujem tam často ísť, čo je tiež príjemné. Čalúnenie znútra, to čalúnenie viete vytiahnuť, viete vysušiť. Je to také príjemné na dotyk a veci vám akože nehrkocú. Ako vyhotovenie kufra za mňa paráda. No a toto je zase vec zamykateľná, že keď dávate kufor dole, tak už to musí byť zamknuté. Ale to je viac menej logické, lebo to je upevnenie kufra. Čiže za mňa celkom praktické. No a poďme ešte pod sedadlo v tejto sekcii. No, nič zásadné, akurát lekárnička sa vmestí sem, dobre prístupné OBDčko a keď chcete náradie, tak to náradie máte tu, je tam šraubovák, imbusáky a v podstate dostatok náradia na to, aby ste si vedeli nastaviť podvozok. Tu sa na zadnom tlmiči nastavuje kompres, na druhej strane potom priloženým náradím si môžete nastaviť predpätie pružiny alebo dokonca odskok, čiže plne nastaviteľné. To platí aj o predných paliciach, to znamená, nastavíte si predpätie, odskok, tu máte zase predpätie a kompres a k ovládacím prvkom za mňa akože celkom fajn urobené, tempomat, smerovky a toto je ovládanie palubného počítača. A pod pojmom palubný počítač si dnes musíte predstaviť takýto veľký tablet. Čiže časy maličkých segmentových displejov sú už dávno preč, takto to má urobené CF Moto, zdá sa mi to celkom dobré, čitateľné na slnku, aj tým, že je to na výšku, to má taký svoj adventurovo-reliový charakter.
Existuje tam aj krátka voľba, ktorou si zmeníte vybrané funkcie. To mi príde ako celkom praktické. Vzhľadom na to, akú dobu žijeme, tak ako palec hore. Navyše, displej je nastaviteľný, čo sa uhla týka. A keď stojíte, tak si ponastavujete aj ostatné veci. Samozrejme, môžete si systém spárovať s mobilným telefónom a cez aplikáciu vidieť údaje jazdy, kde ste boli a tak ďalej. Čo mňa zaujalo, okrem celkom prehľadného menu na nastavenie, že MTX zobrazuje okrem tlaku v pneumatikách aj ich teplotu. To sa mi celkom páči. A týmto som si nastavoval plexík, jedno, či to robíte na jednej strane alebo na druhej, praktické. Účinok, čo sa ochrany pred vetrom týka, je taký stredný, trošku lepší ako na mojej 900, ale zase horší ako na Transalpe. USB-C, klasické USB. Toto je taktiež funkčná aerodynamika a toto je na oko nefunkčná plocha, ale viem si predstaviť, že tu si viete dať nejaký držiak, niečo, čo chcete napájať USB-čkom. Neviem, či to tak je, opravte ma, ak nie, ale toto je plocha, do ktorej sa dá niečo nainštalovať a tu môžete tvoriť. A zdá sa, že CF Moto si nenechá brnkať po nose. Toto je detail, ktorý podľa niektorých oddeľuje zrno od pliev alebo adventurové motorky od adventurovejších motoriek. To znamená, blatník je hore, nie nízko nad kolesom a tým pádom sa vyhnete pevnému spojeniu blatníka a kolesa takým dobrým mazľavým blatom. Otázne je, koľko ľudí jazdí v takých podmienkach, môže sa to stať, čiže berme toto ako výhodu. Za ďalšiu výhodu považujem tento rám, ktorý ochráni výborne motorku. Keď vám niekde zhučí z cesty alebo sa oprie o strom, lebo keď padnete dobre na túto časť, tak nič sa nedeje. Ale keď niekde trafíte takto stromček v neveľkej rýchlosti, tak tento plast by ste dolámali, pôjde dole smerovka, čiže toto je super. Chráni to aj smerovku, aj plasty, aj svetlo. A keď sme pri tých svetlách, toto navrhujem dávať na motorky. A na tento rám by sa to dalo dať. Prísavky dole, tuto len svorky. Asi to dám na 900. Je to reliové svetlo. Čo si pamätám, má to dosviť nejakých 800 až 1000 metrov. Je to z môjho rally auta a asi by to bol účinný doplnok na slovenské cesty. V ostatnom čase sa nám stalo veľa dopravných nehôd, kedy motorkár nedostal prednosť. Išiel oproti auta, pomaly na križovatkách. A to už nestíhate počítať tie nehody. Neviem, čo robíme v autách, motorky nevidíme, tak ak by boli slabo osvetlené, toto by bol doplnok. Prajem vám krásne dni, pohodové a hlavne bezpečné jazdenie v jednej stope. Zdraví vás turista, ahoj!